Dobrý deň, ja vás zdravím z Danubia Gastro v IKB v Bratislave. Toto je Kozí vršok. Naša spoločnosť má sídlo v Ivachnovej. Vyrábame prírodne zrejúce syríky, kozí, krávsky, ovčí. Určite nás príďte navštíviť, budeme veľmi radi. Máme zo pár noviniek a aj takých starších. Takže napríklad takýto jogurtík, krásny, ovčí, alebo ovčí natierateľný sír. Príďte ochutnať. Nájdete nás skoro všade, samozrejme na Kozom vršku v Ivachnovej, ale takisto aj v niektorých reťazcoch, ako je Metro, Kaufland alebo Villa.